Vítam vás z ďalšieho videa, s vami je Dixiamor a dneska budeme Hokej All Stars hrať. Dneska som chcel hrať zimné hry a dneska budeme Slovensko, tu je. Máme profesionál, lebo nie je taký dobrý. Slovensko, USA, Fínsko, Čína. Skupina A. Skupina B. Česká, vy to dáte. Skupina C a kvalifikácia, takže sme 5. No, máme oveľa lepších hráčov a takže možno a určite dopozerajte video až do konca, lebo na konci bude výsledok. A prepáčte, že som dlho nenatáčal, lebo boli na to problémy nejaké. Taký offside, dobre. No. Pozde, čo pozde? Tak. Beriem puk. Tak. Poď. To som... No. Neurobili sme to veľmi dobre. Kde strieľaš? To vôbec nestrieľa tam, kde chcem. Poď. Však kde strieľa? To kde strieľa? To je zakázané uvoľnenie. Tak im treba. Tam to máte, Fíni. Tak im treba. Fínom jedným. Tak, poďme. Poď. Tak, dobre. Tak. Myslel som veľmi blízko hráča. Pretože odohrala sa prvá tretina. Tam. Videl som. Poď, tak. Nie. Teraz ten trik fakt nefunguje. Však Fíni svoje sily dosť. Nie, poď, blokovanie, kotúče, Fínsko. Brankár, tak poď. Tak toto nie je možné. Dajme si poloprofesionál, tak
Asi sú silnejší než tamtý. To bol skoro gól, môžeme sa radovať. Prešla druhá tretina a vyhrávame 1-0. Možno vyhráme, ale iba 1-0. Ale musíme to dať, aby, kebyže dajú nám gól, takže pre istotu, aby nám... Ja to nechápem vôbec. Dobre. Tak, poď. Poď. Jeden. Nedám ti. Čo sa stalo? Ja je gól. Takže sme to upresnili. A máme isté, že vyhráme. Musíme brániť. Musíme všetko robiť. Ale zoslabili, to je pravda. Počkej, čo robíš? Tak. Oni si stiahli brankára. Neviem, tak. Jedna sekunda. Slovensko offside 23 stotín máme na to, aby sme dali gól. A to sa už nedá. Takže tak. Vyhrali sme proti Fínsku 3-0. 3-0. Čistý štít. Okidoki. A dneska by som chcela odohrať až možno aj celé zimné hry, neviem. Tak. To je asi klub 480 peniazí. Dáme na toto odpustiť od omykání. Čo nám padne? Toto je dobré, toto je dobré. Sme prvý v tabulke, vyhrali sme jedenkrát. USA prehrala proti Číne. Odehráme zápasy 1-1. Výhra, prehra. Body máme 3. Tak asi sme prvé v tabulke. Hrať. Ideme na to. Tak sa pokúsim o to, aby to dopadlo dobre, lebo musí to dopadnúť dobre. A však máme silnejší tým než Čína. To som asi veľmi nepochopil, budem musieť vidieť v stade, jak sa tam dostal ten puk. Som veľmi tomu nepochopil, ale okej. Či nám zakázané uvoľnenie. Čo som urobil? Nič som neurobil. Vy jedni. Ja som furt toto urobí, keď dám gól. Takže je to dobré. Zatiaľ. Ale predpokladám, že vyhráme.
Alebo... Neviem. Offside, no. Aj keď som ho veľmi nevidel. Poď. Offside. To som videl ten offside. Aj viem o tom offside. Ďalší offside. Nie, bude zakázané uvoľnenie. Či? Nie. Dobre. Aj keď oni sa aj dopracovali, ale ja som im to zabral. A teraz nebolo offside. To im tak verím. Že proste to séra. Chodíš zo strany na stranu. Je viac percent, že ti to vyjde. Takže asi to, no. Nie, teraz nebol gol. Stiahneme brankára. Skúsim to. Tak, máme stiahnutého. Na posledných 10 sekúnd stiahnem brankára. Tak. Ja neviem, či ho nemám stiahnuté. Musím sa skúknuť, pokračovať. Nie. Máme brankára, okej. Choďte preč. Stiahnuť brankáře. Sme bez brankára. Čino offside, že máte po prdeli. Pardon, ale... Teraz pozdě rozbrzdí, to je... To milujem. Čo? Tohle sa stalo? Joj. Koň kotuče. Dobre, ja viem. Hrali sme druhú tretinu proti Číne. A vyzerá to, že postupíme. Ešte proti USA by sme mali hrať. Ty dal. Ty jeden. Tak. Ďalšie blokovanie. Kotuče. Čína. Poď. Tak. To nemám rád. To neznášam. Tak. Poď rovno. Idem si dopredu. Nemám puk. Nič. Poď. Tak. To nemám rád. Nemám prečo. Tak.
Nie, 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 nie. Oj. Hej, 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 tak. Vyhrali sme 3-0 proti Číne, jak proti Fínsku. Sme prví v tabulke. A myslím si, prepáčte, ma to prerušilo. No a teraz ideme na to. Tým Kani ideme proti USA. Ale najprv sa pozrieme na pozícii. Máme 6 bodov. A USA je za nami, no. Fínsko je 4. tretia Čína. A my ideme na zápas proti USA. Takže tak. No, poď. Ideme tu. Tak, čo robíš? Rob blbosti. Inak prehrajeme a nepostupujeme do skupiny. Uvidíme, že budeme druhý. To pochybujem. Nie. Yes, boj. Ja boj. Prihraj. Kde prihrávaš? Nechápem, poď, tak. Tak sa to dělá. Ale tak už nie. No, nemali sme šťastie a USA nám dáva gól, lebo dali sme zoslabili, ale... Ja som si myslel, že to tak bude. Kamaráti, ako... Tak ako... Toto nie je normálne. Tak aspoň že. Jak sme to obrátili. Tak, prvá tretina je za nami a bolo to dosť napínavé, lebo to je druhé a tretie, tak slabneme furt. Takže museli sme sa snažiť. Ako aj oni slabnú. Tak, toto. Žiadne také, kamo. Chvála Bohu, že to máme toho branka, inak by už bol gól, no. Tak. To je to. Musíme braniť a dávať hezť, ale musíme si aj dávať pozor na to, aby sme tam tie góly pribúdali. Tak. Menší podrazení. Pán učiteľ.
Dawaj. Trener nas vôbec netrenuje. To slabý jak vás. Abo ja. Neviem. Zrejme, áno. Musím sa zlepšiť. Poď. Tak. Tak im treba. USAnom. Američanom. Takže druhá tretina je za nami. A vedieme 3-1. No, to je dobre. Poď. Takže bude 3-2. Ten puk bol za čarou, sa mi zdá, že sa buglo. Slovensko malo offside, asi. Neviem. Poď. Tak sa nedáme. Majú menší narazení, dali mi. Nevadí. Ja som si zobral puk. Tak. Tam ten... Ten puk tu stál, ale tam štrčili ho. Keď ste videli. Tak. Vyhrali sme nad USA a postupujeme z USA do tak. Sa mi to nerúši. Moji tu diváci robia a tí debilní hnusné telefóny. Káže z toho. No, pardon, no. Určite dopozeráte video do konca, lebo bude výsledok. Tak na tamten diel vám to dokončíme určite. A chcel by som vám poďakovať sa za 30 odberov, ale nezabudnite dať like, odber, keď sa vám toto video páčilo a ďakujem.